Európska ľudová strana prichádza s návrhom, ako revidovať tzv. Zákaz spaľovacích motorov. Bolo to zlé rozhodnutie z minulého obdobia, ktoré sme tlačili na to, a hlavne KDH, aj ako súčasť Európskej ľudovej strany a najväčšej frakcie v Európskom parlamente sme tlačili na to, aby prišlo k prehodnoteniu tohto rozhodnutia, ktoré má negatívny dopad na automobilový priemysel. Vieme, že na Slovensku automobilový priemysel je naozaj takou chrbtovou kosťou nášho priemyslu. 250 000 ľudí na Slovensku robí v súvislosti alebo nejakým spôsobom nadväznosti na automobilový priemysel a tu ide o živobytie týchto ľudí. My sme urobili zlé rozhodnutie, ktoré nie je ani ekologické a dokonca podkopáva naše ekonomické záujmy. Pracovala som aj ja na tom dokumente, ktorý tento týždeň predstavujeme ako Európska ľudová strana a budeme potom v januári pokračovať na tom tlaku, aby prišlo k revízii tohto. Rozdelila by som to do takých dvoch oblastí. Prvá oblasť je to, že automobilky už od budúceho roku, čiže 2025, by mali platiť veľké pokuty za to, ak nepredávajú dostatočné množstvo elektromobilov. Chceme, aby došlo úplne k zrušeniu takýchto pokút a nejakým spôsobom prenastaveniu celého toho zákona. Na druhej strane chceme, aby ten zákon samozrejme pri ekologických a zelených cieľoch, ale pozeral na to, akým spôsobom sme nespravodlivo nastavili tieto pravidlá, keďže sa nepozerá na ekologickú záťaž, ktorý elektromobil vytvára napríklad pri ťažbe kritických surovín, výrobe tých lítiových batérií, potom napríklad aj to, že akou elektrínou sa dobíjajú tieto batérie. Nemôžeme elektromobil, ktorý je dobíjaný elektrikou, ktorá je vyrábaná v uholných elektrárniach, považovať za ekologický. A jednoducho táto nespravodlivosť sa dostala do toho súčasného zákona a KDH tlačí na to, aby súčasná Európska komisia a súčasný parlament prehodnotil toto zlé rozhodnutie. Mňa v tejto súvislosti mrzí to, že Slovensko v podstate dnes vidíme také predháňanie politikov, že kto je proti tomuto zákazu spaľovacích motorov, ale ako vládna strana Smer, tak opozičná strana Progresívne Slovensko a tak aj minulá vláda zahlasovala na rade za tento zákaz spaľovacích motorov a dnes všetci vidíme, že to treba revidovať a práve preto KDH sa snaží to presadiť v Európskom parlamente, aby k tejto revízii prišlo.